Divadlo Pavučina lží nám prináša možnosť uvažovať o témach, o ktorých si myslíme, že sa nás netýkajú. A tá inscenácia nás privedie k tomu, ako veľmi to zasahuje do života v našej škole. Ako veľmi to zasahuje do života našich detí, ktoré sú na internete, ktoré žijú prevažnú časť svojho života na internete. Ako veľmi to súvisí s tým, čo zažívajú v škole a čo by tam mohli zažívať. Tak o tom je Pavučina lží. Divadlo nás učí celý čas premýšľať. Keď sedím v publiku a pozerám na tie úžasné výkony herecké a na tie slová, na ten text, na to, čo sa tu vlastne deje, tak som absolútne zapojený. Musím premýšľať. A to je práve pri téme tejto inscenácie absolútne kľúčové. Premýšľať nad vlastnými vnútornými pochodmi, používať tú konfrontáciu toho, čo sa deje na javisku s tým, čo sa deje vo mne. A prežívam veľa emócií, ktoré vlastne mi pomáhajú, keď odtiaľto odídem, premýšľať nad tým, že čo sa to tu vlastne vo mne stalo. Nedeje sa to tam, ale deje sa to tu vnútri. To je pre mňa na Pavučine lží absolútne kľúčové.